Pani magisterka Bíla, ste tu vy? Doktor Hauptmann. To sa mi snáď sníva. Čo vy tu? Ste tu ako zástupkyňa Bioniku, alebo nie, ako pacientka? Nie. Som tu ako matka a hlavne ako teta. No, doktor Ondruš, kde ho nájde? Ja ešte operuje, ale príde. Á, ďakujem. Mama? Ines! Ahoj, chrobači. Moja zelta. Čože, vy a magistra Bíla? Ines je z prvého manželstva. Poď. Môžem niekde počkať na Adama? Áno, veď ťa tam akurát vedie. Si krásny. Stoj, moja zlata. Pani Bíla, dobrý deň. Dobrý. Ak by ste chceli kávu alebo čaj, tak... Vy ste? Roman Varga, môj kolega. Ja že poskok mojej dcery. Žartujem. Moment, prepáčte, ale... Áno. No, toto musím. Predstavenstvo. Uh-huh. Dobre, áno. Áno, haló, tu som. Samozrejme, kde by som bola? Ty si ma zaprala. A ty buď rád. Nepoznáš moju mamu. Rád ju spoznal. Nie. Vieš, prečo sa Adam nechcel pred kolegami priznať, že má niečo s Rebekou? Lebo je pokrytec. Lebo má fóbiu z detstva. Ty ani netušíš, ako sa celá naša rodina montuje do každého jedného vzťahu svojich potomkov. To, že sa Adam s Adelou rozišli, ver mi, tak to bolo dielo aj mojej matky. Takže Pán Boh s nami, matka preč a my dvaja spolu nie sme, prosím. Dobre, hádaj, prečo som ušla z Košíc a nepovedala som ti nikdy, kto je moja matka. Pretože som mi nechcela ťahať do ničoho, čo je iba moje. Tak si to nekazme.